Témou Globseku je skrotenie búrky. A my sme nedávno zažili jednu silnú búrku, ktorá sa netýkala ani počasia a netýkala sa úplne doslovne ani obrany, ani medzinárodnej politiky, napriek tomu, že mala potom na ňu významné dopady. A to bola búrka COVID-19, ktorá priniesla do pozornosti mnohých analytikov aj otázky bezpečnosti, ktoré sa týkajú zdravia. Aj teda zdravotnej politiky. A o zdravotnej politike a o zisteniach, ktoré prezentoval na paneli, ktorý bol tu na Globseku, sa budeme rozprávať so zdravotníckym analytikom Martinom Smatanom. Martin, vítajte. Pekne, prajem. Som rád, že ste prišli a budeme sa rozprávať o vašej prezentácii, ktorú ste mali na paneli. Tie jednotlivé slajdy, o ktorých budeme hovoriť, teda budú aj vo videu zobrazené, aby aj naši diváci vedeli, že vlastne o čom sa bavíme. Takže čo bolo vlastne témou tej prezentácie? Začnem možno trošku skôr, a to rokom 2022, vtedy nás Robo Váš aj s Mišom Štovkom, čo už je teraz štátny tajomník, ktorý teraz ešte nebol, oslovil, či by sme sa nepovenovali v mene Globseku zdravotníctvom, nakoľko sa ukázalo, že bezpečnosť kraja nie je iba o tankoch a raketách, ale aj o funkčnosť zdravotníctva, lebo keď nefunguje zdravotníctvo, tak de facto sme videli, nefunguje prakticky nič. Sa musia zatvárať obchody, v nemocnice sa sú preťažené, potom sú iné konsekvencie. V tom roku 2022 sme sa prvýkrát pozreli na to, čo vlastne spôsobilo, že niektoré krajiny boli úspešnejšie v tom boji s tým covidom. A táto iniciatíva vedla k takým malým záverom, že napriek tomu, že v tom roku 2022-2023, keď sme to robili, ešte ani neodzneli tie posledné vlny covidu, už viaceré krajiny boli pred bránami ďalších veľkých zdravotníckych výziev, ktoré sú ale pomerne zákerné, ako je napríklad starnutie a rast neprenosných civilizačných ochorení. A zákerné sú práve v tom, že keď pacient dostane COVID, tak bohužiaľ často do dní zomre. To starnutie a rast tých civilizačných problémov sú veci, ktoré často trvajú 10, 15, 20 rokov a preto sa nejakým spôsobom vymykajú pozornosti politikov alebo tých, čo rozhodujú o opatreniach alebo médií. A preto sme sa rozhodli, že budeme na ročnej báze robiť taký jednoduchý index, taký ranking krajín, ktoré sa pozerá na to, ako sú krajiny pripravené na tieto budúce výzvy, ako je starnutie a naraz rakovina, neurodegeneratívnych ochorení. A toto voláme tzv. Po anglicky readiness index alebo index pripravenosti zdravotníckych systémov. Tento rok sme prezentovali už tretí rok výsledkov tejto štúdie s tým, že každý rok to nejako doplňame. V roku 2022 to bolo iba krajiny strednej východnej Európy, lebo tie boli najtvrdšie zasiahnuté vlastne covidom. Minulý rok sme expandovali prvýkrát na všetky krajiny, lebo ak chceme identifikovať tých najlepších, tak musíme ísť aj na musíme aj po tých najlepších ísť. Áno, presne tak. A tento rok sme expandovali mimo toho indexu aj do niektorých špecifických diagnóz. Sme spravili takú že neurodegeneratívnu mapu, sme sa pozreli iba na neurodegeneratívne ochorenia špecificky, lebo tam je ten problém obzvlášť závažný. Povedzme si, čo to znamená neurodegeneratívne ochorenia, o čom hovoríme. Parkinsonové ochorenia, Alzheimer, demencia. ALS. Áno, tieto ochorenia tam sú. Jasne. Ale stále robíme aj ten štandardný index a to je to, čo sme prezentovali včera na mainstage, dnes na tom takomto veľkom paneli. No. Možno ešte predtým, ako poviem, ako to vlastne dopadlo, iba pár slov k nejakej, nazvime to, metodike, lebo to, čo prezentujem, je vlastne hodnotenie krajín, to ranking, ako nejaká od najlepšieho po najhoršie, ak to môžem tak nazvať. Vieme, že tam veľa limitácií k tomu, ako sa robia tieto kompozitné indikátory. Na to je separátna ekonomická teória, ktorá vraví, čo je zlé, čo je na tom dobré. Sme si to úplne vedomi v tej publikácii, ktorá pre Tatra sa mi to bude vydané, to všetko popísané. Kľúčové je to, že sme sa pozreli na nejakých 90 rozličných indikátorov naprieč všetkým, čo sa zbiera, z čoho nám ostalo 38 po tej destilácii toho, či tie dáta sú dispozície všetky krajiny, či sú kredibilné, či dajú použiť, či majú hlavu a petu. A tieto sme potom vážili medzi sebou a prezentovali ako jedno číslo za krajinu, ktorú môže mať hodnotu od 0 po 100, teoretické hodnoty. A čím vyššie číslo, tým lepšie pripravená krajina je. Veľmi zjednodušujem celý ten veľmi zložitý matematický proces za tým. A keď sa pozrieme na tie výsledky tohto roku, tak podobne ako minulý rok na číslo 1, čo je najviac pripravená krajina s najlepšie pripraveným systémom, je Norsko. Po Norsku nasleduje Holandsko, Švédsko, Nemecko a Dánsko. Toto je 5 krajín, ktoré má skore 70 bodov a viac. A minulý rok tie skore boli veľmi podobné, lebo tie medziročné rozdiely až sa tak neprejavujú. Keď sa pozrieme na tých 10 najhorších krajín, tak 9 z nich sú krajiny strednej východnej Európy. To znamená, že je to tam bohužiaľ vidno tá mapa, ako sa kreslí
na tých vizualizáciách, ktoré potom ukážeme. Jediná výnimka z tých 10, čiže tá jedna krajina, ktorá nie je z tohto regiónu, alebo nepatrí medzi tie CEE krajiny, je Grécko. A Grécko tam je kvôli tomu, že ako mali finančnú krízu, tak oni museli spraviť strašne veľa škrtov a obmedzení, ktoré pomerne výrazne zastavilo progres zdravotného systému. Okay. A ukazuje to prakticky na všetkých opatreniach, ktoré existuje. Mm-hmm. Čiže taký veľký zdvihnutý prst na to, čo sa môže stať, keď sa krajina dostane ekonomicky do vážnych problémov. Áno, že zdravotníctvo je jedna z tých asi oblastí, na ktorej si niekto trúfne aj šetriť, lebo niekde šetriť musí a sú veci, na ktoré sa... Áno, a presne, keď sa za chvíľučku dostaneme k tým, nazme to lessons learned a best practices z tých krajín, tak presne vidno, že tie krajiny, ktoré naopak investujú dlhodobo, tak majú úplne opačné spektrum tých výsledkov. Uh-huh. Ale keď sa pozrieme na presné skóre tých 5 najhorších, alebo keď som spomenul tých 5 najlepších, tak 5 najhorších, tak najmenej pripravená krajina v rámci všetkých tých parametrov, ktoré sme pozerali, je Bulharsko, potom nasleduje Polsko, Litva, Rumunsko a bohužiaľ my sme ako Slovensko piaty najhorší. Mm-hmm. A týchto 5 krajín je pomerne výrazne za tými ostatnými, čo mm-hmm. nasledujú. Takže o akom skóre sa približne bavíme? 46 bodov, takže my sme nie že polku, ale menej ako polku toho. Takže sme aj pod premiérom aj regiónu, aj samotnej Európskej únie. Okay. Existuje veľa spôsobov, ako sa dá lepšie alebo bližšie analyzovať tieto čísla a my potom robíme aj špecifické country reporty pre jednotlivé krajiny, my to obchádzame jednotlivé ministerstva, kde diskutujeme o tých témach a nejakým spôsobom našim cieľom je, aby sa nezabudlo na to, že kým, ako som spomínal, pri tom covide, ten pacient bohužiaľ zomer za pár dní, tak to je na očiach, aby sa nezabudlo, že toto starnutie a spolu síce na očiach nie, ale treba tie systémy budovať teraz, lebo o 15 rokov bude neskoro, keď si spomenieme, že starneme a nemáme kapacity. Tak vlastne... Sú to dlhodobé problémy, ktoré musí zdravotníctvo dlhodobo riešiť. Presne tak. Nie je to otázka týždňa, dvoch. A my vlastne chceme týmto zvyšovať to povedomie o tom, aby sa nezabudlo, nezaspalo sa na vavrinu, že už je po covide v poriadku, nemusíme riešiť zdravotníctvo práve. Naopak, teraz je priestor ho riešiť, aby potom, keď príde znova veľká kríza, veľký dopyt po starostlivosti, aby to tie systémy zvládli. A preto v rámci tej prezentácie, ktoré sme mali teraz, sme to spravili veľmi jednoducho. Sme sa pozreli na tých najlepších 5 krajín, ktoré sú v tom, v tej best in class practice, ako to voláme, a pozreli sme sa, čo ich robí inými ako tie najhoršie krajiny. Áno, presne tak. A bolo tam veľa spoločných črt, vybral som 5 takých, čo sú veľmi ľahko uchopiteľných. Okay. Prvá črta je, že tieto krajiny, keď sa pozrieme na ich priemerné výdavky na zdravotníctvo posledné 3 roky, robili sme priemery väčšinou, tak z 5 krajín v Európe, čo majú najvyššie výdavky, 4 sú v tých našich 5 najlepších, v tejto topke. Keď sa pozrieme naopak na tých spodných 5, tak je to Polsko, Bulharsko, Slovensko, Rumunsko a Chorvátsko, s tým, že napríklad Slovensko má ten trojročný priemer približne na úrovni nejakých 30% toho priemeru tých najlepších krajín. Takže tam vidno extrémne, enormné rozdiely. A pozeráme sa na výdavky per capita po úprave parity kúpnej sily, čo vieme, že na diskusiu, či je to správny alebo nesprávny indikátor, ale to je potom... nejakým spôsobom predsa len porovno, aby to bolo porovnateľné. Je to na diskusiu, či to máme používať, ale tie výsledky nie sú výrazne odlišné v tom poradí, keď používame PPPčka alebo nejakým spôsobom to neopravujeme. Jasné. Prečo tie krajiny toľko to investujú? Lebo to sú krajiny, ktoré mali dlhodobé silné základy v dátovej vede a v farmakoekonomike. Oni dlhodobo si uvedomovali, že keď investujú to zdravotníctvo, to hodnota časom príde. To znamená, že to je krajina, ktorá vnímala výdavok na zdravotníctvo ako investíciu, nie ako krátkodobý náklad a oni už tie výsledky vidia. Sú krajiny, ktoré majú najnižšiu mieru odvratiteľnej úmrtnosti, najdlhšiu mieru očakávanej dĺžky dožitia, najnižšie miery dočenských úmrtností, lebo proste dlhodobo investovali, majú tie výsledky a veľa ľudí si myslí, že tak aj na Slovensku sme posledné 2 roky výrazne zvýšili výdavky na zdravotníctvo, čo je absolútne super, podľa mňa dokonca až na úroveň nad rámec toho, čo ako krajina dokážeme dlhodobo udržať. Ale toto nie je šprint, toto je maratón. Tieto krajiny to robia 25 rokov, takže nám 2 roky. Nie je to o tom, že 2 roky, ale hej, jasné. A to sme stále nedobehli, iba sme výrazne zvýšili tie výdavky. Poďme na ďalší parameter. Tak, ďalší parameter, že najlepšie krajiny veľmi signifikantne investujú do včasnej intervencie. To znamená, že sú krajiny, ktoré keď sa pozrieme na priemerný počet diagnostických zariadení napríklad, tak per capita na populáciu majú výrazne nadpriemerné hodnoty, či sú CT prístrojov, MRI prístrojov, mamografov, všetkého, čo vlastne je proxy indikátor dostupnosti tej diagnostické starostlivosti. Nie je to, že ideálny indikátor, ale je to proxy toho, že vieme, že do toho investujú. Zároveň to sú krajiny, ktoré investujú veľmi veľké výrazné prostriedky, keď to vidíme na výdavkoch per capita na tú preventívnu starostlivosť, do tých, nazvime to, kľúčových determinantov zdravia. Takže oni investujú do tých príčin toho, prečo máme také zdravotné výsledky. To znamená, že aká je spotreba soli, cukru, alkoholu, tabaku, znečistenie vzdušia
A jeden z mojich obľúbených príkladov je Švédsko alebo Norsko, a tu som použil prípad Norska, alebo Norsko vyhralo ten náš ranking, na Švédsko na tom ešte lepšie. Je taká pekná štúdia, ktorú robí OECD, kde sa pozerajú na to, koľko percent úmrtí sa dá pripísať nejakému tomuto rizikovému faktoru. To znamená, že ročne nám zomre 100% a vieme podľa štúdií, že približne, vymyslím si, priemerne v Európe 17% tých úmrtí bolo do nejakej miery ovplyvnené zlým, zlou dietou, nadpotrebou soli, červeného mesa, krížom krážom. Jasne. Keď sa pozrieme na Norsko, tak napriek všetkými týmito skupinami je výrazne, výrazne pod, v niektorých skupinách je viac ako 50% lepšie ako priemer. Uh-huh. A to kvôli tomu, že majú dlhodobé stratégie, ako s tým bojovať. A takisto veľmi výrazne investujú do týchto parametrov. Uh-huh. A to je ten indikátor, že keď sa pozrieme, koľko minajú per capita, tak Slovensko je na absolútnom konci per capita výdavkoch na preventívne verejné zdravotné politiky. Uh-huh. Tieto krajiny majú niektoré dokonca viac ako 10 násob. Čo si máme predstaviť o preventívnou zdravotnou politikou, aby sme to približili posluchačom, že o čom hovoríme? V rámci tej systematizácie tej výdavky sme šli podľa metodiky System of Health Accounts, čo má OECD spolu s Eurostatom. Mm-hmm. To je skupina výdavok, ktorá zavrania teda primárnu, sekundárnu prevenciu, očkovanie a do určitej miery v niektorých skupinách aj diagnostiku v rámci mamografie a tak. Takže toto sú tie hlavné výdavky, ktoré súvisia s tým, ako včasne, v akom stave zachytíme tie ochorenia, ako sú ľudia informovaní o tom, koľko sa minie na preventívne vyšetrenie, na preventívne kampane a tak. Takže toto všetko je v tomto. Uh-huh. A Slovensko je v tomto indikátore dlhodobo na absolútnom chvoste, a to aj pred pandémiou a počas pandémie. V tomto indikátore sme sa museli pozrieť nie na priemery 3 rokov, sme sa pozreli na rok 2019 a 2022, lebo toto COVID trošku skresloval, alebo do toho vstupovali ako covidové testy a tak. Takže to je taká drobnosť. Tretí parametr, ktoré odlišuje tieto krajiny, že to sú krajiny, ktoré veľmi silno investujú do inovácií a to, čo sa týka toho rozsahu, ale aj rýchlosti, ako adoptujú tieto inovácie. Mm-hmm. A vieme, že podobne ako všetky faktory, ktoré som menoval, tam sa vždy dá pozrieť na to z dvoch strán, lebo aj veľké výdavky na jednej strane môže znamenať, že je menší priestor na budúci rast. Mm-hmm. Takže na všetko sa dá polemizovať a preto vlastne celú tú metodiku každý rok po feedbacku od VHO, OECD, od partnerov prerábame a upravujeme. Ale existuje proxy, ako merať, nazvime tú povedané, lásku krajín k inováciám a máme schopnosť príjmať možno inovácie, áno, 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 tak povieme. Ochotu ísť sa nepozerať. Ísť do inovácií. A máme FPIA, to je Európska agentúra inovatívnych farmaceutických výrobcov, ktorá robí takú štúdiu každý rok, ktorá publikuje, koľko percent liekov je k dispozícii v kategorizácii v danej krajine zo všetkých dostupných a ako rýchlo tie lieky vstupujú na ten trh, koľko dní to priemerne trvá. A keď to zjednoduším, keď sa pozrieme na tie krajiny, ktoré dominujú v indexu, tak to sú krajiny, ktoré na jednej strane majú aj najväčšie percento tých liekov aj najrýchlejšie vstupujú. Uh-huh. Ale áno, treba povedať, že toto niekedy ide na úkor efektivity využitých zdrojov, lebo niektoré tie lieky sú možno menej efektívne per euro ako iné. Preto táto téma je veľmi často diskutovaná, keď ju prezentujeme, ale za nás je to stále indikátor toho, že tie krajiny inovujú, chcú tie nové produkty, ale zároveň majú potom väčšinou politiky, ako napríklad Nemecko, kde je veľmi rýchly vstup liekov, ale potom je pravidelné prehodnocovanie toho, či sú efektívne alebo nie sú efektívne. Jasne, a keď nie sú teda, že hurá, áno, ideme, ale aj tá kontrola následne, že malo to zmysel, nemalo to zmysel. Presne, som to správne pochopil, tak tu sa ale bavíme výlučne v zásade o liekoch. Ten index je postavený na liekoch. Tento bohužiaľ, áno, nemáme iné proxy. Čiže nie je možnosť povedať, že dobre, bavíme sa aj o, povedzme, technológiách, alebo o, neviem, operačných technikách, alebo podobných záležitostiach, ktoré tiež môžu nejakým spôsobom zásadne ovplyvňovať výsledky vlastne aj liečby celého systému. Bohužiaľ, nejaký takýto indikátor, ktorý bol k dispozícii, nemáme, lebo ako som spomínal, musíme to mať za všetky 27 krajín, na ktoré sa pozeráme. Mali sme ten indikátor, ktorý sa pozerá na dostupnosť niektorých špecializovaných, drahých kardiovaskulárnych materiálov, ktoré sa používajú pri intervenciách, lebo Európska kardiovaskulárna spoločnosť robí takzvaný, sa to volá, že European Heart Atlas, alebo nejak takto volajú, Cardio Atlas, myslím. Ano. A tam každá krajina nahlasuje napríklad dostupnosť určitých stentov alebo defibrilátorov na per osoby, per všetko. Ale neboli tam zase znova všetky dáta. Jasné, rozumiem, nedalo sa to použiť. Takže to je najbližšie proxy, čo k tomu máme. Ale máme aj iné indikátory, ktoré sa pozerajú na to, či krajina má HT agentúru, či má inovačný fond, či má early access schému. Takže či vôbec tam pracuje na tom, áno, že inovácie chce. Jasné, rozumiem. Posledné dva faktory, ktoré sú spoločné, ten štvrtý je to, že tieto krajiny napriek tomu, že už roky dominujú v počte lekárov, sestier per capita, stále buď držia tie čísla, alebo zväčšujú. A to kvôli tomu, že oni nie sú
akože nie sú že neefektívni, ale oni expandujú týmito extra kapacitami do služieb, ktoré nie sú v mnohých krajinách dostupné, ako je domáca starostlivosť, následná starostlivosť, sociálna starostlivosť, paliatívna starostlivosť. Takže oni expandujú tými kapacitami do služieb, ktoré stále generujú hodnotu pre tú spoločnosť. U nás, keďže my sme zasa znova, či ako región alebo Slovensko, v tých podpriemerných hodnotách primárne, čo sa týka sestier, tak my tú možnosť na túto expanziu, či kvality alebo rozsahu starostlivosti nemáme. A na záver, a to je asi môj najobľúbenejší diagram alebo číslo, ktoré zároveň je to najsmutnejšie z nich, tie najlepšie krajiny sú krajiny, ktoré majú najstabilnejší leadership v zdravotníctve, ktoré vieme merať tak, že sa pozrieme na počet dní, koľko minister alebo ministerka zostane v kancelárii alebo vo funkcii. Vo funkcii. Meráme to od roku 2000, mali sme dáta aktualizované teraz v júli roku 2024 a na tej mapke, keby sme si to predstavili, tam krásne vidno, že tie najlepšie krajiny sú najtmavšie, stredná východná Európa je najhoršia. Len ilustratívne, na Slovensku od roku 2000 k tomu júlu 2024 priemerne minister vydrží 537 dní, v Rumunsku 299 dní, v Nemecku, v Švédsku, v Holandsku viac ako 1100-1200 dní, takže, takže tak. A tento parameter absolútne kľúčový kvôli tomu, že tým, že sa často menia ministri, oni nevedia dokončiť projekty, nevedia ich implementovať, nesústredia sa na dlhodobé, strednodobé cieľa, ale iba aby nejakým spôsobom niečo rýchlo deliverovali, vytvára to taký ten, bohužiaľ, krátkodobý transakčný vzťah v sektore a to je jeden z hlavných problémov, prečo aj u nás alebo v mnohých iných krajinách strednej východnej Európy ten, často máme pocit, že blúdime v tých istých témach, v tých istých kruhoch. Stále znovu a začíname od nuly, stále znovu. A máme viaceré stálice v rámci odborných spoločností alebo skupín, ako je AOPP alebo ZAP a Zdravita, ktorí už poznali toľko ministrov, ktorí prišli s tými istými témami, lebo vždy, keď príde, sa to spustí, nedokončí, spustí, nedokončí. A toto krásne vidíme bohužiaľ aj na našom indexe, keď si graficky korelujeme výsledky tohto, že koľko dní zostane vo funkcii versus celkové výsledky. To krásne graficky prelína, lebo toto je absolútne dominantný, dominantný faktor. No vy ste povedali asi to najdôležitejšie, že skutočne rozvoj zdravotníctva nie je šprint. Tak. Nemôže byť šprint. A v podstate možno sme mali jedného ministra, ktorý mal aspoň snahu niečo zásadným spôsobom zmeniť. Neviem, či je ešte niekto iný, kto v tej histórii Slovenska mal takú snahu. Nehodnotím teraz kvalitu a tak ďalej, ale aspoň teda tú odvahu a možno aj ochotu ísť naozaj do aj tvrdej konfrontácie kvôli nejakej zmene. Vidíte vôbec šancu, že v nejakej dohľadnej budúcnosti sa situácia zmení, povedzme, na Slovensku? Tak tie čísla tomu neprajú, lebo aké teraz prezentujeme priemerné číslo v roku 2000, my sme to pozerali v rámci, sme uvažovali, či to číslo nejako nezmeníme, nedoplníme, aj ako sú tie trendy. Napríklad v Čechách je taký trend, že je minister plus minus 1000 dní a potom 4 sú okolo 200 tisíc dní. Čiže záleží od politickej garnitúry, ktorá tam je. Ale u nás, keď sa pozrieme, ako sa to hýbe, tak ten priemer dní sa znižuje od covidu, je to už iba nejakých 10 mesiacov. Takže u nás to bohužiaľ nevyzerá moc, že by to šlo tým správnym smerom, čo týka tej stability. A s tou stabilitou súvisí strašne veľa iných vecí, lebo ako vieme, keď sa mení minister, často sa menia či štátni tajomníci, alebo generálny riaditeľ, alebo riaditeľ nemocníc. A ďalší smutný príklad, ktorý máme napríklad, keď sme teraz v Čechách, máme tu na hlavnú nemocnicu, z tých hlavných fakultní nemocnice v Motoli. Priemerná dĺžka dožitia riaditeľa vo funkcii tam je 6 rokov. Keď sa pozrieme na, nechcem povedať, že super, ale náprotivka na Slovensku, Univerzitu v Bratislave, tak tam to bolo od roku 2000 priemerne, myslím, že iba nejakých rok a pol vo funkcii. Takže to je strašne málo, 1,5 versus 6, tak absolútne zrejme, že za to 1,5 roka sa nedá tá nemocnica zmanažovať, posunúť, nastaviť tak, aby sa to niekam systémovo pohlo. A tento problém vnímame naprieč vlastne všetkými funkciami a reformami a situáciami v sektore. Ja sa stále snažím nájsť nejaké to svetielko na konci tunela, ale momentálne ho asi veľmi nevidíme, čo sa Slovenska týka špecificky. Rozmýšľam, či máme nejaké indikátory, kde sme sa nejakým spôsobom zlepšili alebo lepšíme. Sú oblasti, kde sme sa zlepšili. Napríklad dobudovali sme aspoň infraštruktúru, čo sa týka niektorých foriem liečby, ako sú napríklad lineárne urýchlovače. Ďalšie také svetielko, ktoré vnímam, je, ak sa podarí napríklad dokončiť nemocnicu v Banskej Bystrici, ktorá beží Martíňa v Prešove, takým pred 5 rokmi sme boli úplne zúfali v tom, ako bude vyzerá naša infraštruktúra. O 5 rokov teoreticky môžeme mať 4 dokončené nemocnice, ak rátame, že aj Bory vlastne sú hotové, tak akože sú tam veci, ktoré sa posúvajú.
sú viaceré veci a reformy, ktoré sa tiež trošku hýbu, ktoré by tie veci mohli napraviť, ako je opravený zoznam výkonov, ako sú nové preventívne programy, ktoré sa majú zamerať napríklad na rakovinu plúc alebo prostaty, ktoré sa chystajú. Takže my máme pozitíva, ktoré sa nejakým spôsobom verím, že podarí zaviesť do praxe, ale kým to my uvidíme, áno, ale kým toto všetko, čo zavedieme, uvidíme v praxi na výsledkoch, tam tá časová medzera medzi implementáciou napríklad efektívneho screeningu rakoviny plúc a tým, že sa zníži odvratiteľná úmrtnosť, niekedy je aj no v tomto prípade to rýchly proces, ale to môže byť kľudne aj 5, 7, 10 rokov. Áno, tak. Určite sú to roky, hej. A teda vzhľadom na krátkodobosť, krátku životnosť vlastne tých hlavných kľúčových aktérov v zdravotníctve, tak to je asi ten najväčší problém, že tam nám chýba tá stabilita, ktorá by pomáhala ten systém posúvať reálne dopredu nejakými normálnymi krokmi. Tak, lebo vždy, keď príde nejaký nový minister, zoberme si, vždy nastúpi minister zdravotníctva, teda nie vždy, ale pozrieme sa, napríklad nastúpil minister Drucker v roku 2015-16, uh-huh. Do roka prišla štátna poisťovňa do ozdravného plánu. Prišiel minister Krajčí, do roku bola taká finančná situácia, často kvôli covidu, ale bola, že navýšili imanie poisťovňov rekordných 199 miliónov uh-huh. eur. Nastúpila ministerka Dolinková a do pár mesiacov sa riešilo, či ozdravný plán, teraz nevieme, či bude rozhodnutie akcionára, ale nejaký kvázi ozdravný uh-huh. režim bude. Takže toto tu vidno. Ono sa vždy potom spravia nejaké riešenia, ktoré častočne kúpia čas na rok, na dva, potom príde zmena, potom sú voľby a znova sa vrátime do toho, že treba stanovať, treba riešiť. Kým sa to vyrieši, kým sa kúpi ten čas, zasa už sa to mení. Je to veľmi nešťastné. Tento cyklický efekt je pre nás jeden z tých kľúčových príčin. No, točíme sa v kruhu. Áno, presne. Prečo? Tak. Martin Smatana, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem pekne.